Všeobecným problémom pri akomkoľvek predaji alebo kúpe veci na internete je to, že nikdy neviete, kto je na druhej strane. Jednoducho nikdy neviete, čo vás čaká. Možno ste už aj vy zažili veľa klamlivých balíkov, v ktorých na vás čakalo nemilé prekvapenie a práve vďaka tomu sa bojíte nakupovať a predávať na internete. Stala sa vám už niekedy podobná nepríjemná situácia? Prišli ste už takýmto spôsobom nielen o peniaze? Máme pre vás unikátne riešenie. Predstavujeme projekt e-tržnica. E-tržnica vám ponúka najbezpečnejšiu a najjednoduchšiu možnosť online nákupu a predaj na Slovensku. Celú kúpu alebo predaj na internete dokážete uskutočniť bez akejkoľvek nutnosti osobného kontaktu a cez pár kliknutí. Stačí si jednoducho vybrať spôsob predaja, spôsob platby a to, ako vám bude tovar dodaný. Ak je kupujúci s doručeným produktom spokojný, peniaze budú bezpečne vyplatené predávajúcemu. Už nikdy žiadne nepríjemné prekvapenia v balíčkoch a na bankových účtoch. Pre podnikateľov máme naviac pripravenú zónu e-shopov, v ktorej si môžu vytvoriť vlastný internetový obchod. Kupujúci si tak jednoducho nájde vaše produkty. Prečo by ste mali mať vlastný e-shop priamo na e-tržnici? U nás máte všetko pod jednou strechou. Množstvo výhod a benefitov, k tomu všetkému sa postaráme o váš marketing tak, aby vaše produkty našlo o mnoho viac ľudí ako doteraz. Bezpečný nákup a predaj pre každého. E-tržnica. Rýchlo, jednoducho a bezpečne.